Vzpomínám na léto poslední. Když se znám. Antoni! Antonín Šmíd a jeho skvelé jazdecké... Trošičku. Antonín Šmíd, zdravím vás. Jirka Šlajs, Rudko Valášek, náš ohnivý muž Jirko Stránský, panáčik, skokár, všetko možné Filip Jetenský, skvelý chlap na dvoch kolesách Antonín Šmíd, muž, čo vám tu lietal ponad hlavy a predvádzal triky na freestyle motocross Janek Meduna. A muž, ktorý to všetko spískal, ktorý tomu šéfuje. Čau! Ďakujeme naozaj, ďakujeme. Poslední